To si mal teraz šťastie. Veľké. Čau. To si trafil taký servis, že si mal viac šťastia, teraz chýbalo málo. Pome. No. A už pekne. Breakball. Pekne, to bolo zahrané s rozumom. Ričko musel dobiehať. Poď, Ričko. Máš silný forehand, skúsi to otvoriť trošku a udrieť forehandom. Out. V kľude, zvyššia. Fú, škoda, pekne si išiel. Trošku zápestím, ako úder pekne. Breakball. Pre ňo 4-3. No poďme, Liško, zaber. Teraz zmeníte.